zdržiavať. Milan Andrejkovič z dátovej kancelárie, ktorý má na starosti návrh zákona o údajoch, je myslím, že už aj pripravený na prezentáciu a za našu stranu je tu hlavne kľúčová osoba pán doktor Nechala, ktorý sleduje tento zákon o údajoch už niekoľko rokov a boli by sme veľmi radi, ak by sme získali z diskusie s vami čo najviac podnetov, aby sa naše občianske združenie mohlo zapojiť do pripomienkovania tohto zákona, pretože z nášho pohľadu je hlavne taká tá časť ohľadom ochrany osobných údajov veľmi zaujímavá. Takže Milan, ak si pripravený, tak ti prenechávam slovo, nech sa páči. Áno, ďakujem pekne. Tak skúsim vyzdieľať moju prezentáciu. Aj keby bolo to uvedené ako prednáška, bol by som radšej, keby sme naozaj išli možno, že tak viac do diskusie, keďže asi to má väčší zmysel, keď si budeme komunikovať navzájom nejaké nejasnosti a otázky. Zákon o údajoch je v MPK už druhýkrát, bol asi pred 2 rokmi a teraz znova. A vidím z tém, ktoré nám signalizujú jednotlivé rezorty a z otázok, ktoré nám dávajú, že naozaj je to jedna z dosť náročných... Neviem, že či u mňa je taký zlý zvuk, alebo u teba, prosím. Povedzte ostatní. Ja som nemal zatiaľ tak problém, ale povedzte ostatní, či ho počujem. Ja počujem dobre. Počujeme dobre. Dobre, super, tak ešte na mne. Okay. Dobre, teraz dokonca, ak sa podarilo, tak už by som mal zdieľať aj obrazovku moju, ak vidíte. Áno. Dobre, čiže vrátim sa späť k tomu, že viaceré rezorty nám dávajú otázky, ktoré ukazujú na to, že naozaj tá pionierská práca a vysvetľovanie, čo tým zákonom chceme dosiahnuť a čo sa zmení, tak asi veľmi dôležitá, preto som bol rád, keď ma Ivetka oslovila aj s takouto nejakou otázkou, či neskúsime odprezentovať, ako sa zákon o údajoch dotýka alebo nedotýka samosprávy. Bude to naozaj náročná vec, ja to chvíľu predstavím aj proces, ako to vznikalo a aké máme s tým ďalšie plány. Prečo vlastne zákon o údajoch? Ešte v rámci iniciatívy pre otvorené vládnutie, ktorá je tu už 10. rok, tak hovorilo sa o tom, že hlavne z pohľadu otvorených údajov tu chýba akokoľvek legislatíva, ktorá by hovorila o tom, že majú sa tieto otvorené údaje zverejňovať. Možno, ktorí ste takí väčší pamätníci, keď tu niektoré známe mená vidím, tak viete, ako to bolo tak 10 viac rokov dozadu, keď podpora zverejňovania otvorených údajov bolo strašne slabá, väčšinou sa štátne inštitúcie obávali, že prečo by sme to zverejňovali, potom niekto nám to bude meniť, bude s tým robiť niečo zlé a ešte niekto si dokonca biznis na tom spraví, to určite nie za naše ako keby dáta a za naše peniaze, ktoré sme do toho vložili, aby sme tie databázy si vytvorili, tak bude si tu niekto robiť na tom biznis a na čo to komu vlastne treba, veď oni nám pošlú žiadosť a my to posúdime. To bolo také veľmi ťažké obdobie, také pionierské a postupne dozrieval ako keby taká masa požiadaviek alebo taká masa aktivít, ktorá hovorila, že poďme už aj otvorené údaje dostať do legislatívy a poďme sa, tak ako sa slovenská vláda prihlásila v tom 11. roku ku iniciatíve pro otvorené vládnutie, poďme podporovať takisto transparentnosť verejnej správy aj tým, že budeme tieto otvorené údaje podporovať a zverejňovať. Keďže to nebolo také ľahké a uznesenia vlády, ktoré v tom čase hovorili o zverejňovaní otvorených údajov, tak tieto uznesenia vlády boli často naplňané formálne alebo s veľkou neochotou. A zdá sa, že po istom čase dozrel čas, že musí to byť predsa len tá legislatíva, bohužiaľ, pretože bez toho to asi v štátnej správe nefunguje, keďže štátna správa alebo celková verejná správa môže robiť len to, čo má zákonom prikázané a veľmi slabú slobodnú voľu má v tej časti ako keby vlastnej iniciatívy, respektíve niečo, čo nemá zákonom prikázané. Čiže asi okolo roku 2015-2016 začali sa prvé nejaké také, aspoň vtedy, keď sme ešte dokonca spolu s Ivetkou boli na ministerstve vnútra, tak začali sa také prvé vážnejšie debaty o tom, že budeme potrebovať zákon o údajoch, ktorý okrem iných problémov bude riešiť aj tému otvorených údajov. V tom čase aj dochádzalo v nejakej transpozícii Open Data PSI z európskej regulácie, ktorá nemala ako keby správne ukotvenie v rámci našej legislatívy, tak sa to tak nesystémovo dostávalo do infozákona, kde ale už vtedy pri rozporových konaniach s ministerstvom spravodlivosti sme sa dohadovali, že vytvoríme nový zákon o údajoch a potom si to stiahneme do tohto nového zákona o údajoch, túto nesystémovú časť z infozákona. Takže bola tu nejaká úloha, ktorá uznesením vlády pristala na vtedy úrad podpredsedu vlády, že má pripraviť návrh zákona o údajoch a dostať to do legislatívneho života. Tá úloha nebola splnená v tom čase, pretože reálne to bolo tak komplikované, že nikto si netrúfol takto niečo načas spraviť. Následne sa ministerstvo aj úrad sa pretransformoval, ale v roku 2018
bol pripravený nejaký nultý nástrel zákona o údajoch. On vznikal naozaj veľmi participatívne, pokiaľ si ste sledovali niektorí v tom roku 2019 celý legislatívny proces, tak bolo tam vytvorených 5 pracovných skupín. Týchto 5 pracovných skupín bolo taká mix. Boli tam špecialisti, ktorí riešili otvorené údaje, ktorí riešili analytické údaje, ktorí riešili tzv. Moje údaje, referencovanie údajov, boli tam analytické jednotky, boli tam samotní dátoví kurátori zahrnutí, bola tam akademická obec. Čiže bolo naozaj taký mix, predpokladám, že okolo 100 ľudí na tom pracovalo počas toho roku 2019 a na jeseň 2019 bol pustený do toho štandardného legislatívneho procesu. Na základe, aj napriek tomu, že to bolo tak široko robený tento zákon, tak my sme v tom 2019 dostali cez 500 pripomienok, 200 niečo zásadných a 300 obyčajných, ale my sme všetkých 500 brali ako keby boli zásadné, pretože vnímali sme pripomienky všetkých tých, ktorí sa venovali čas a posielali nám nejakú pripomienku, ako to označili, tak sme to brali vážne, lebo rátame s tým, že je to priestor na skvalitnenie tohto materiálu. Takže tie pripomienky sme všetky snažili sa navnímavať ako zásadné a skúsili sme ten návrh ešte v roku 2019 nejak prepracovať a doplniť. Avšak vieme, že potom prišli voľby a teda sme museli to kolečko spraviť ešte raz. Viac by som povedal, že viac ako chceli sme, pretože aj keď pôvodným ako keby vedením a pôvodnou vládou bolo už tento zákon navnímaný a viac menej bol pripravený na pustenie už do toho formálneho procesu smerom ku parlamentu, tak myslíme si, že po voľbách, keď sa zmenilo dosť výrazné osadenie na všetkých rezortoch, tak nechceli sme ísť s nejakým predchádzajúcou vládou schváleným materiálom do toho legislatívneho procesu a preto sme sa rozhodli, že teda spustíme ešte raz legislatívny proces. Ten legislatívny proces bol v roku 2020 opätovne spustený, prebehlo nám interné pripomienkové konanie a predbežné pripomienkové konanie. Aktuálne to, čo ste aj pozvánke videli, tak tento návrh zákona je konečne v medzinárodnom pripomienkovom konaní, ktoré myslím teraz končí tento týždeň dátum na pripomienkovanie. Čo bude ďalej? Samozrejme začnú rozporové konania. Bude to zase veselé, pretože len z Ministerstva spravodlivosti sme dostali 14 strán pripomienok, ktoré asi nepodajú cez Slovlex, ale nám to poslali priamo listom. No a potom samozrejme ide na rokovanie poradných orgánov vlády Slovenskej republiky na vládu a do parlamentu. Čiže myslím si, že tento zákon, aj keď vznikal na zelenej lúke a vznikal bez jasného zadania, pretože úloha, ktorú som spomínal, znela pripravte zákon o údajoch. Nebolo tam absolútne, čo by to malo obsahovať, nebolo tam absolútne, ktorým smerom ísť, či nejakým veľmi podporovacím, či veľmi reštriktívnym, preto sme zvolili cestu tých pracovných skupín, aby naozaj tie povedali, čo by v tom zákone malo byť, alebo naopak, do čo sa nemáme vrtať. My sme najprv pozbierali námety na to, čo všetko by ten zákon mal riešiť. Dostali sme, myslím, že okolo 200 podnetov. Myslím, ako 200 tém, ktoré by ten zákon mohol vyriešiť. Z toho sme tak veľmi pragmaticky pozreli na tie veci, ktoré aspoň rozumieme a mohli by byť vyriešené, lebo aspoň chápeme, kam sa chceme dostať. A potom sme dali do druhej skupiny zvyšné témy, ktoré sú nevyriešené a ktoré ešte budeme potrebovať, sme s týmto pokračovali. Čo chceme teda zákonom dosiahnuť? No zákon zatiaľ opravuje, hlavne mal by naplňať strategické ciele, čo bolo takým našim nejakým vodítkom. Čiže jednak tu máme už aj nové programovacie vlády na roky 2020 až 2024. Pokiaľ si pozrite tej časti informatizácie, ten text je tam taký dosť nešťastne formulovaný a my sme neboli úplne spokojní s textáciou, ktorá sa tam dostala. Každopádne nám to dáva vodítko, k čomu sa hlási vláda. Téma otvorených údajov tam bola vyslovene spomenutá, boli tam spomenuté aj nejaké moje údaje, bola tam nejaká automatizácia a digitalizácia riešenia životných situácií. Čiže to je to, čomu sa vláda najbližšie 4 roky prihlásila a tento zákon z našho pohľadu môže výrazne napomôcť naplňať. Takisto máme tu ešte starú a pripravujeme aktuálne novú koncepciu, národnú koncepciu informatizácie verejnej správy, ktorá má tiež nejaké ambiciózne ciele. No a potom už spomínaná iniciatíva pre otvorené vládnutie taktiež očakáva naplňanie niektorých cieľov, najmä v oblasti transparentnosti vládnutia a zverejňovania otvorených údajov. To, ako sme to nakoniec snažili sa nášmu vedeniu a potom aj iným rezortom prezentovať, že čo vlastne tým zákonom riešime, pretože ich až tak nezaujímalo, či sa venujeme referenčným údajom alebo analytickým alebo otvoreným. Oni si pýtali, že komu tým prospieme. Takže v prvom rade tento zákon navrhuje podporu princípu jedenkrát a dosť, čo je dneska celkom známy princíp. To znamená, že aby tí občania, podnikatelia, ale aj právnické osoby
Ak už raz štátu nejaký údaj odovzdajú, tak aby ten štát si to za tej legislatívnej aj možno nejakej morálnej, na nejakom morálnom posúdení, tieto údaje mohli vyzdieľať navzájom tak, aby ten občan už ten údaj odovzdal iba raz a nemusel to neustále nosiť z jednej dverí do druhej dverí. Čiže ten princíp jedenkrát a dosť, jedenkrát som v štátnom kontakte a už potom to nemusím riešiť, ale tie inštitúcie si medzi sebou tie údaje budú vymieňať. Druhá vec, čo sme chceli týmto zákonom zaviesť, a to sú jasnejšie kompetencie. Možno si pár rokov spomínate dozadu, keď informatizácia, kde patria údaje, bola roztrieštená minimálne medzi 3 až 4 silnými rezortami, konkrétne ministerstvo financií vtedy bolo lídrom na informatizáciu. Nejakú časť, čo sa týka údajov, správal potom štatistický úrad, veľmi aktívne bolo ministerstvo vnútra v niektorej časti, takisto aj úrad vlády mal pod sebou niektoré časti, čiže taká tá štvorvláde nerobilo plne dobre a hlavne nedokázali sa potom vyprofilovať nejaké lídrovské inštitúcie, ktoré by to ťahali. Takže my sme v tomto návrhu zákona sa pokusili vyjasniť kompetencie najmä nášho ministerstva, ale potom aj iných rezortov. Špecificky sa venujeme našim kamarátom v tomto zákone. Tí kamaráti sa volajú datoví kurátori. To sú práve tí ľudia alebo tie funkcie na rezortoch, ktorí by mali tušiť, aké dáta daná inštitúcia spravuje. V rámci otvorených údajov existuje niekoľko úloh, kde si jednotlivé inštitúcie mali spraviť. Viete, ako sa to nazývalo, buď dátový audit, alebo nejaký inventár, katalóg, alebo multidataset. V rôznych úlohách to bolo rôzne nazvané. A datoví kurátori nám signalizovali, že oni vlastne sami nevedia, aké údaje inštitúcia spravuje, pretože majú tam veľa sekcií, majú tam veľa odborov, oddelení. Každý má vlastnú nejakú agendu, každý má vlastnú legislatívu. V tej legislatíve nejaké údaje sú, ale nikto nad tým nemá nejaký taký nadhľad. Čiže my sa povedali, že kurátori sú práve tí, ktorí by mali mať nadhľad nad údajmi. Oni ich nemajú priamo vidieť, ale majú tušiť, v akej štruktúre tie dáta sú, akom stave sú, kto ich tam zapisuje, na čo sa používajú, ako často sa aktualizujú, aká je ich tzv. Kvalita, čiže v akom stave tie dáta sú. Kurátori nám signalizovali dlhodobo, že síce oni majú tú pozíciu vytvorenú na rezorte, väčšinou to bola funkcia za trest a nie za odmenu, čiže boli tam kurátori často takí, ktorí neušli vtedy, keď sa rozdávala funkcia. My im chceme pomôcť v rámci ich práv a povinností, kde už zákonne sme priamo povedali, že ak má daný rezort vytvoreného datového kurátora, ten kurátor má zo zákona takéto práva a takéto povinnosti. Nechceli sme ich umiestniť niekde do organizačnej štruktúry jednotlivých rezortov, pretože každý to má riešené inak. A ak by to bolo príliš vysoko, čo našim cieľom pôvodne bolo, aby to bolo príliš vysoko, tak v tej chvíli by sa to možno stala politická vec a to sme kurátorov nechceli takémuto niečomu vystaviť. Takže máme tam vyriešené pozície dátových kurátorov, ktorí mali by tušiť, aké dáta v jednotlivých rezortoch majú a všetko, čo som spomínal, ich celú štruktúru. Takisto, keďže ako datová kancelária nášho ministerstva snažíme sa naozaj byť lídrami a máme ambíciu spolu tvoriť a navrhovať tú datovú politiku štátu, tak nemôžeme byť síce priamo spomenutí v zákone, ale je tam presne povedané, že ministerstvo čo všetko bude robiť, pričom drvivá väčšina tých aktivít asi ide smerom k nám za datovou kanceláriou. My sa snažíme tento zákon nielen takto vysvetliť a prezentovať, ale už aj priamo naučiť tie rezorty, že čo si pod tým predstavujem, ako to majú robiť. Veľmi dobrým príkladom je meranie a zlepšovanie datovej kvality. Datová kvalita z pohľadu nie tej open datovej, čiže nie z pohľadu tých 1 až 5 hviezdičiek. Datová kvalita znamená z tohto pohľadu, či sú tie dáta úplné, presné, spoľahlivé, aktuálne a tak ďalej. Všetky rezorty dostali povinnosť, že sa musia tomuto venovať, musia sa venovať zvyšovaniu datovej kvality, ale nevedeli ako, takže my už teraz sme ich posledné 2 roky začali učiť. S každým jedným rezortom si najprv pilotne sme si začali merať jeden register a údaje, ktoré sú v ňom. Nastavili sme tzv. Business pravidlá, čiže čo tam majú merať, ako si to majú nastaviť. A postupne vyhodnocujeme, či sa im darí na tom pracovať, respektíve nedarí. Ak sa im nedarí, hľadáme cestu, že prečo, či je to technologická vec, alebo je to možno legislatívna nejaká prekážka a snažíme sa im s tým pomôcť. Dokonca niektoré výsledky sa pretavili aj v tomto zákone. Hlavne keď si pozriete, že on má dosť veľa novelizačných častí, kde novelizujeme aj iné zákony a to je práve výsledkom toho, že nám signalizovali rezorty, že na to, aby mohli niektoré veci robiť, budú potrebovať legislatívu zmeniť ich vlastnú, rezortnú. Tak v článkoch 2, 3, 4 a neskôr sú vlastne práve tieto novely iných zákonov.
Takisto veľmi chceme, ako taký tretí veľký cieľ, je naozaj zefektívny výkon verejnej moci aj tvorby verejných politik. O čo nám ide? Hlavne o to, že dnes tá inflácia tvorby zákonov a právnych predpisov je často výsledkom toho, že, a poznáte to denne v médií, kde volajú všetci, že nie sú dáta. Že nemajú do dispozícii dostatočné údaje, ak už aj sú, tak sú možno nekvalitné, možno sú dáta, ktoré nie sú úplné, ktoré nie sú v tej štruktúre, ako to niekto potrebuje. My chceme týmto zákonom napomôcť tomu, aby jednak dáta, ktoré štát má, tak aby boli naozaj kvalitné, aby sa mohli oprieť o nich a pracovať s nimi. Analytické sprístupňovanie údajov je práve cestou, ktorú chceme, dokonca sme to povýšili na tzv. Významný verejný záujem. Chceme, aby analytici boli tí veľmi dôležití ľudia na rezortoch, ktorí budú mať prístup k dátam a vytvoria také analýzy, také predikcie, také očakávania, evaluácie ako podkladový materiál pre rozhodovanie. Či to už je pre rozhodovanie jednotlivých ministerstiev, či to je pre rozhodovanie vlády, parlamentu, či to je na úrovni samosprávnej časti. Úplne jedno. Chceme naozaj, aby rozhodnutia, ktoré boli prijímané na každej úrovni verejnej správy, aby mali svoj podklad, ktorý bol vypočítaný alebo získaný na základe naozaj kvalitných a úplných dát a bol robený ľuďmi, ktorí sa práve tomu venujú a ktorí sa ako keby tým živia. Čiže to sme po zvyšovanie datovej kvality a analytické sprístupňovanie údajov sme v návrhu zákona povýšili až na verejný záujem, čo dáva naozaj veľmi silné aj práva, aj povinnosti rezortom, aby sa tomuto venovali. Takisto tým, že podporujeme zverejňovanie otvorených údajov a zavádzame okrem iného tzv. Publikačné minimum štátnej správy, čo asi ste viacerí robili publikačné minimum samosprávy, tak my sme to dali do zákona zatiaľ na úrovni štátnej správy. Chceme naozaj, aby jednak tá verejná kontrola, zúčtovateľnosť vládnutia, ale aj možno tá podpora potom datovej ekonomiky a podpora kreativity, aby bola založená aj na tom, že štát naozaj bude sprístupňovať otvorené údaje oveľa masovejšie, oveľa nejak automatizovanejšie a trošku jednoduchšie, ako to robí doteraz, keďže datasety, ktoré viete dnes nájsť na data.gov.sk, na tom portáli otvorených údajov, tak možno 10% z nich je zverejňovaných nejak pravidelne a automatizovane a všetky ostatné sú štandardne nahrávané na data.gov.sk ručne. Čo asi nie je ten ideálny stav, ako by sme chceli podporovať otvorenosť vládnutia. Možno ste zachytili, spustili sme prácu na novom portáli otvorených údajov, ktorý bude vo veľkej miere využívať moduly a zdrojové kódy, ktoré má dneska Európsky dataportál, aby tá komunikácia prebehala smerom aj ku Európskemu dataportálu a postupne oslovujeme aktérov na Slovensku, či už na úrovni open datovej komunity alebo na úrovni jednotlivých rezortov, že budujeme tento nový portál, ktorý rátame, že do 2 rokov by mal byť hotový, keďže je to klasický národný projekt. A v tom čase, keď bude hotový, tak naozaj mal by v plnej miere podporovať jednak automatické zverejňovanie otvorených údajov a jednak aj transformáciu na nejaké možno kvalitnejšie datasety z pohľadu tej hviezdičkovej konvencie. Čiže to je vlastne to, prečo ten zákon by sme tak ako keby z princípu chceli pripraviť. Opakujem, že naozaj nemali sme v tom čase, keď sme začali tvoriť, nemali sme žiadne zadanie a výsledný zákon, ktorý dnes si viete prečítať aj v Slovlexe, tak je výsledkom asi pragmatického riešenia toho, že čo dokázali sme sa zhodnúť v tých pracovných skupinách a čo ešte nie. Takže veľmi krátko, aký tu máme ten predmet navrhovanej právnej úpravy. Tak v 2019, ako som spomínal, tam už pôvodne bolo medzirezortné pripomienkové konanie a aktuálne ho máme opätovne o v podstate necelé 2 roky neskôr. To, čo tam obsahuje v sebe, tak veľmi dôležité som spomínal, je to ten verejný záujem v oblasti údajov a tzv. Významný verejný záujem, pričom hovoríme o tom, že tvorba všeobecne záväzných právnych predpisov aj na úrovni samosprávy alebo na samosprávneho kraja, obecné zastupiteľstvo, tak naozaj sú významným verejným záujmom, aby boli tvorené tieto všeobecne záväzné právne predpisy, ako sú VZDNK na základe údajov. Takisto upravujeme analytické jednotky, teda kto sa má právo dotýkať týchto údajov. Riešime, ako som spomínal, práva a povinnosti datového kurátora a povinných subjektov v oblasti, čomu sa budeme o chvíľu venovať, kde sú tam obce. A potom sme zvolili takú cestu, že vydefinovali sme niektoré pohľady na údaje, napríklad či ide o tzv. Moje údaje, či o tzv. Referenčné údaje, otvorené údaje. A definujeme centrálny model údajov, aj keď to je skôr na úrovni štátnej správy, a potom ešte publikačný nástroj, ktorý sa volá Vestník údajov.
Čo je veľmi dôležité, kto sú tí kľúčoví aktéri z nášho pohľadu, tak v prvom rade je to štatistický úrad, keďže tam je a takisto ministerstvo vnútra, ktorí prevádzkujú niektoré kľúčové registre. Samozrejme, pravidelne sme prichádzali do styku s úradom na ochranu osobných údajov, keďže oni majú chrániť osobné údaje. Potom sú to analytické jednotky štátu, tam som to vyznačil fialovým, pretože štandardne sme to riešili iba na úrovni štátu, ale po diskusiách, ktoré sme mali v rámci rozporových konaní, tak možno si pozrite, že zahrnuli sme tam pilotne aj analytickú jednotku hlavného mesta Bratislava, ktorá je štandardizovaná, nejakým spôsobom funguje, tak sme si povedali, že pokiaľ táto analytická jednotka je jasne definovaná, vieme s ňou pracovať, tak môžeme to vyskúšať, že čo to spôsobí, ak analytická jednotka aj na úrovni samosprávy bude mať špeciálny režim na prístup k niektorým údajom, ku ktorým ostatní asi ten prístup nemajú. Riešili sme tam otázku vzťahov medzi Bratislavou a jej jednotlivými mestskými časťami, keďže tam je tiež nejaký typ samostatnosti, ale myslím si, že dokážeme to pilotne zvládnuť a overiť a v prípade, to bude fungovať, tak v ďalšom kroku môžeme potom porozprávať sa o analytických jednotkách na úrovni VUC-čiek alebo na úrovni jednotlivých miest a obcí. Takisto naši kľúčoví kamaráti sú tí datoví kurátori, ako som spomínal, no a potom obce a vyššie územné celky. V tejto chvíli sú len v niektorých častiach, iba tam, kde je to priamo v zákone napísané, že sú, inde v podstate tento zákon sa nevzťahuje. Prečo je to takto spravené? Zákon sme pôvodne písali ako zákon o údajoch v zátvorke štátnej správy a celý čas sme komunikovali najmä na úrovni štátnej správy. V pracovných skupinách, keď nám niekto rozprával o samospráve, tak sme dostávali veľmi zmiešané signály. Jednak od dvoch kľúčových platformiem, ktoré dnes sa venujú samospráve, a to je ZMOS a Únia miest, nám chodili trošku protichodné požiadavky, kým na úrovni Únie miest sme mali taký proaktívnejší prístup a viac sa snažili zahrnúť aj samosprávu do tohto zákona a aj výsledkom rozporových konaní s nimi je vlastne zahrnutie tej analytickej jednotky z Bratislavy do tohto zákona. Z pohľadu z MOSu v tom čase sme mali skôr také opatrnejší prístup, také odmietavejšie stanovisko, že to je príliš veľká revolúcia teraz, kým ešte nevieme, čo takýto nový zákon spraví na úrovni štátnej správy a prenášať nejaké práva a povinnosti zase na obec, pokiaľ by sme to nemali nejak hlboko a dlhšie rozdiskutované so samosprávou, takže nech to tam nedávame. Keďže to bol presný príklad niečo, kde sme nedokázali nájsť zhodu, tak preto sme do tohto zákona údajov naozaj len minimálnej možnej miere zahrnuli samosprávu aj na úrovni VUC-čky, aj na úrovni obce. Ale dohodli sme sa, že ako náhle tento zákon opustí pôdu ministerstva nášho, to znamená, dostane sa už na úroveň vlády a parlamentu. Otvárame pokračovanie tvorby tohto zákona z pohľadu jeho príslušných novelizácií, buď takých, kde na prax v čase ukáže, že potrebujeme niečo upraviť inak, ako sme si pôvodne mysleli, že mohlo fungovať, alebo potom ešte existuje kopec nevyriešených tém, ktoré sa do toho zákona nedostali a chceme, aby tam sa v budúcnosti dostali, len sme nemali riešenie. Prvá kľúčová vec je presne táto, a to je vzťah ku samosprávam, keďže samospráva môžeme dávať len na základe zákona nejaké povinnosti. Takisto, keď si pozriete, je tam strašne veľa nevyriešených takých tých kvalitatívnych otázok, ako napríklad i zodpovednosť za údaje, prípadne nejaké vlastníctvo. Nie je tam riešená klasifikácia údajov, nie je tam kategorizácia údajov, nemáme vôbec vyriešené ďalšie pohľady na údaje ako tzv. Malé dáta, real-time dáta, nejaké online dáta. Nemáme vyriešený vzťah možno k nejakej budúcnosti, nejakému strojovému učeniu sa, možno nejakej proto-umelej inteligencii. A tento zákon o údajoch vytvára k tomu len tak prvé, možno nejaké minimálne hranice, nejaký prvý minimálny rámec, ale nie je to vôbec výsledok. Toto je len ako keby prvý malý kročík. A veľmi pragmaticky sme to spravili tak, že ten zákon naozaj nie je veľký. Chceme už niečo mať v rukách na tom, čo sa dokážeme snáď zhodnúť, keďže očakávam teda ešte celkom burlivé rozporové konania. Snažíme sa zhodnúť na niektorých veciach, aby sme ten zákon mali v rukách a následne poďme pracovať na jeho rozšírení, skvalitnení. Je to pionierská práca, čiže rátam, že bude tam veľké množstvo nejasností, otázok, bude tam kopec nevyriešených vecí, ale ideme do toho s tým, že chceme napomôcť a kým to bude dokonale, tak asi by sme ešte v najbližších niekoľko rokov sa nevedeli zhodnúť a nemali by sme nič. Čiže poprosím aj vás, ak čítate tento zákon a vnímate to, tak čítate to z tej takej pionierčiny, že je to výsledkom práce niekoľkých tímov, minimálne 5 pracovných skupín
ktorí nemali jasné zadanie, čiže každý tam dal asi to, čo tam myslel, že by tam malo byť a následne sme to zlaďovali. Teraz sme to predstavili tak, že za to odbornou stránkou si stojíme. Samozrejme môžeme sa rozprávať o niektorých parametroch, môžeme sa rozprávať o tom, že či niečo tam už je veľmi predčasné alebo niečo naopak tam chýba. Nie je to priestor na to, že sme zastavili celý zákon, ale naopak poďme si nájsť cestu, ako ho v ďalšom kole rozšíriť, znovelizovať, vylepšiť, aby naplňal to, čo s ním chceme dosiahnuť. Tie veľké ambície a tie veľké cieľe, ako som spomínal, chceme napomôcť transformácii Slovenska na taký ten moderný dátový štát, čo je asi takéto svetový mier, čiže veľmi ťažko uchopiteľné, ale hlavne chceme pomôcť tomu, aby štát ponúkal naozaj kvalitné služby. Dali sme tam aj tú charakteristiku, že elektronické služby vzhľadom na to, že väčšinou sa snažíme dostať do témy digitalizácie výkonu verejnej správy alebo verejnej moci. Máme cieľ nielen vytvoriť predpoklad kvôli zákonom, ale venovať sa potom takým sofistikovanejším riešeniam. Nazýva sa to aj životná situácia. To znamená, že máme nejakých 13 základných okruhov životných situácií a aby tieto situácie, keďže sa dajú predpokladať, dajú sa jednotlivé kroky už sú opred nastavené, tak aby ich ten štát mohol robiť možno nejak proaktívne. Riešime aktuálne otázku, možno ste zachytili, digitalizácie riešenia životnej situácie, ktorá sa volá narodenie dieťaťa. Od toho, keď sa žena dozvie, že je tehotná, čiže taká zvaná situácia pred pôrodom a potom je situácia po pôrode. Naozaj je tam veľké množstvo krokov, ktoré je potrebné spraviť. Dnes sa to všetko rieši, alebo väčšina sa rieši v papierovom svete, čiže treba ísť z úradu na úrad, oznámiť niečo, podpísať niečo, dať nejaké vyhlásenie. Pričom, keď sme si prechádzali kroky, ktoré sú a proces, ktorý je potrebný dodržať, tak sme zistili, že veľké množstvo vecí sa už dá zjednodušiť, dá sa zrýchliť, automatizovať, ale potrebujeme na to vytvoriť niektoré prepojenia informačných systémov, potrebujeme možno niekde aj trošku proces upraviť, ale hlavne potrebujeme tie dáta, aby sme ich mali a aby automatizovaným spôsobom mohli tiesť. Čiže týmto zákonom naozaj vytvárame aj taký malý predpoklad na to, takú pôdu na to, aby ten štát začal poskytovať tie služby možno trošku predvídavejšie, možno trošku aktívnejšie, tak aby sme minimalizovali ten vzťah a tú interakciu, ktorá je dneska veľmi častá medzi občanom a verejnou správou. To, čo chceme, aby ten štát nielenže poskytoval aktívne služby, ale by nerobil nejaké chyby, a to je práve tým našim cieľom, že budú tie dáta kvalitné, budú spoľahlivé, budeme sa môcť na nich oprieť. Na dennej báze určite aj vy máte v rámci vašej agendy, že niečo nie je v poriadku, takisto aj nám na úrovni štátu neustále signalizujú jednotlivé inštitúcie, že tie dáta nie sú v poriadku, že je tam kopec problémov, chýbajú, sú tam preklepy. A pokiaľ to chceme riešiť s jednotlivými rezortami, tak hovoria, že ich legislatíva, tá rezortná, to neumožňuje, pretože majú nejaké veľmi striktné pravidlá, ako môžu nejakú informáciu opraviť, tak týmto zákonom tiež vytvárame možnosť byť trošku proaktívny zo strany tej inštitúcie. No to, čo sme chceli, aby dáta začali kolovať, pretože dnes máme tzv. Veľmi silný rezortizmus. Každý rezort získava dáta pre seba na základe svojej legislatívy, čo je správne, ale pokiaľ to potrebuje iná inštitúcia, tak sa nevie k tomu, nemá vytvorené dobré cesty, ako sa k tomu dostať. Samozrejme stále hovoríme na nejakej tej legálnej báze, to znamená, že nie na tom, že si dáta budú kolovať ktokoľvek chce, ale že na legálnej báze, aj keď má nárok na niektoré informácie, tak ich nevie dostať od inej inštitúcie a preto vlastne stále to žiada nosiť tieto informácie od občana, či už papierovo alebo elektronicky to žiada, aby to zaslali. Takže chceli by sme, aby tieto informačné systémy, ktoré sú budované, aby boli tzv. Interoperabilné, čiže aby vedeli navzájom spolu komunikovať, aby si tie systémy rozumeli, lebo len vtedy dokážeme podporiť zdieľanie tých údajov. No a hlavne potom chceme, aby naozaj dnes vieme, ako fungujú analytické jednotky. Na jednej strane hovoria nám, keď sme tvorili tento zákon, tak nám hovorí, že polovicu času robia len to, že si dáta čistia, upravujú, doplňajú, zháňajú a validujú, či vôbec majú akú takú správnosť. A druhá vec, že hľadali sa rôzne cesty, ako sa k tým údajom dostanú, buď na úrovni toho, či niekoho poznali, kto im ten údaj mohol, alebo nejaké dáta mohol sprístupniť, alebo museli fyzicky si chodievať niekde preberať dáta. Naozaj týmto zákonom sa snažíme nájsť cestu, ako podporiť, aby dáta, ktoré si jednotlivé analytické jednotky získavajú, boli naozaj na základe presne formulovaných pravidiel, aby tam bola jasná kontrola v prípade, že by sa dotýkali na nejakej úrovni osobných údajov alebo iných chránených údajov a aby analýzy, ktoré následne produkovali pre svoje rezorty alebo pre verejnosť, tak aby boli naozaj vypracované na základe legálne získaných dát.
Navrhovaná účinnosť zatiaľ bola k 1. júlu 2021, čiže ešte tento rok. Pravdepodobne potom, ako nám rezorty signalizujú, tak s tou účinnosťou sa budeme trošku hrať a budeme osovať trošku neskôr. A potom je tam druhá účinnosť, a to je k 1. januáru 2026. Vtedy by mal byť kompletne naplnený tzv. Koncept mojich údajov. V tomto koncepte ide o to, aby informácie, ktoré štát dnes má o svojich občanoch, ale aj o právnickej osobe, aby danému občanovi a právnickej osobe boli sprístupnené vo formáte teda cez Open API, čiže na nejaké strojové spracovanie. Takisto mala by tam byť informácia, čo o mne ten štát vie, kto sa na mňa pozeral, či kto si ma lustroval. Mal by som tam mať istý log prístupov k týmto mojim údajom. Ten log by mal obsahovať, kto to bol, kedy, na čo potreboval pristupovať môjim údajom a aké mal nejaké to zákonné oprávnenie na to, aby sa vôbec na ten údaj pozeral. Mal by som mať tú informáciu, že niekto sa dotýkal tých mojich údajov. A následne sme zaviedli ešte ako keby tretie pravidlo pre koncept mojich údajov, a to je, ak sa čokoľvek tých údajov zmení, tak mal by som byť notifikovaný, že nejaká zmena nastala. Aby som vedel, že čo sa deje, že aké tie informácie o mne štát vie. Keďže toto je dosť výrazný zásah do informačných systémov rezortov, tak sme sa dohodli, že budeme tieto tzv. Moje údaje vyhlasovať postupne, ale dali sme ten záver, že musí to byť najneskôr do 1. januára 2026. Tak toto je asi skrátke taký polhodinový úvod na to, že čo vlastne v tomto zákone riešime. Keď sa pozriete do zákona, tak naozaj obce sú tam len minimálne spomenuté. My sme boli najradšej, keby medzi povinnými osobami, čo je hneď na úvod toho zákona, myslím, že v paragrafe 3 alebo 4 sú definované, tak hovoríme o tom, že povinné osoby sú najmä ústredné orgány štátnej správy, čiže ministerstva a podobné inštitúcie, a nižších zložiek samosprávy sa to dotýka len tam, kde je to vyslovene uvedené. Keď to budete hľadať, naozaj je to minimum. Najmä hovoríme o tých analytických jednotkách a o tom, že by ste sa mali v čase venovať ako samosprávy aj tej datovej kvalite, ale vzhľadom na to, že nemali sme od samospráv jasné stanovisko, či áno, či nie, či tento zákon má sa dotýkať samospráv alebo nie, tak sme v veľkej miere tam vynechávali a nedávali sme samosprávy, aj keď boli sme radi, keď sme v čase tie samosprávy vrátili naspäť. Samozrejme tak, ako to budeme spoločne zvládať, keďže nám signalizuje aj ZMOS a DEUS problémy v informatizácii samospráv. Takisto aj Únia miest nám signalizuje všetky možné starosti, ktoré sú. Myslím si, že nezastavíme, nechceme zastaviť vývoj, čiže ten smer je asi jasný smerom ku tej kvalite dát a ku digitalizácii procesu celého výkonu verejnej moci. Jediné, o čom sa asi môžeme tak lepšie baviť, je cesta, ktorou pôjdeme, a možno rýchlosť, ako pôjdeme. Ale asi nie je už vôľa toto zastaviť, zabrzdiť alebo vrátiť nejak naspäť, že sme sa vrátili späť do nejakých kartotek. Čiže pozerajme sa na to aj tak, že možno dnes je to štátna správa, ale v odzvukách zajtra sa budeme o rovnakých témach baviť na úrovni samosprávy a budeme hľadať cestu, ako rozbehnúť tú digitalizáciu samosprávy aj pomocou zákona o údajoch. Aj keď bereme, že to je iba nástroj, to nie je cieľ. Cieľom je naozaj to, aby sme dokázali na všetkých úrovniach verejnej správy poskytovať kvalitné služby pre občana a mali len takú integráciu medzi nami a občanmi, aká je naozaj potrebná. Tak za mňa narýchlo toľko a veľmi rád budem diskutovať, pýtajte sa ma na otázky, niektoré možno odpovede nebudeme mať a práve preto budeme riešiť to v tom ďalšom kolečku, keď budeme tento zákon znova upravovať. Možno skúsim aj teraz ešte v rámci pripomienkového konania, keď nám dáte nejaké pripomienky, tak veľmi radi sa s vami potom stretneme a porozprávame. Opakujem, nerobte si starosti s tým, či to voláte obyčajná pripomienka alebo zásadná. Z našho pohľadu si vážime každú jednu pripomienku, ktorú tam dáte, pretože ste tomu venovali čas a vnímame to ako váš prínos pre skvalitnenie tohto zákona. Takže za mňa narýchlo, pol hodiny toľko.